tebe ty denný ja skráčam sotva živá. Céra tej, ktorú si sám dcérou nazýval. Ty jasný plameň, ty vznešenosť žiarivá. Pôvodca rodu a krvi, ktorá hynie. Slnko, hľaď na môj žiaľ. Mlč o ťažkej vine. Už som sa rozhodol, môj milý Teramen. Ešte dnes opustím priateľský trojzen. Otec je preč a už pol roka ani zvesť, ani chýro jeho súde z temných miest. A kto vie? Možno, že váš otec a môj kráľ svoj pobyt odhaliť sám by si neželal. Čo ak on, zakiaľ sme v stálom nepokoji, hrdinské srdce si v tajnej láske hojí pred nami skrývajúc len novú milenku. Už zadrž té ramen. Čo to máš, Samienko? Napokon hľadať ho povinnosť mi velí. A tieto miesta už sa mi znevideli. Šťastný čas hier je preč. Všetko mení vzhľad. Odkedy je Fédra, dcéra Minóva na tomto pobreží. Nenávisť k vám chová. Je pre vás príčinou útrap a žriedlom zla. Zloprajná macocha hlboko zahryzla. Ostatne, môže byť ešte dnes schopná zla. Tá žena hľadá smrť, hynie skrytým žialom. Tají však jeho zdroj a tak tvrdohlavo, že ním už zničená netúži ďalej žiť. Môže vám nečistým zámerom ublížiť. Fédrina nenávisť ma už neubíja. Je tu však ešte aj mladá Rikia. Strojila proti vám niekedy úklady, že vaša nenávisť na jej cnosť nehľadí. Nenávisť? Jej cnosti a kráse sa klaniam. Smiem teda spýtať sa, či sa z nenadania nezmenil ten hrdý Hipolit bohatier, úhlavný nepriateľ ľúbostných púd a hier, že by ste ľúbili? Otec by nezvolil. Siahol by za pomstvo. Jej bratom zákonom zakázal potomstvo. Bojí sa výhonku vzbúreného kmeňa. A chcel by zo sestru pochovať aj mená. Pohrob chce nad ňou bdieť, aby jas života bez ohňov manželstva stlel v márnych temnotách. Mám proti otcomu hnevu klásť jej cnosti. Vziať si ju a stať sa vzorom trúfalosti. Mám mladosť v pochabých putách sa zovínať. Pane môj, ak nadišla raz vaša hodina, prečo sa neoddať nevinnej ľúbosti, a ak je sladkosť v nej, srdce ňou nehostí? Niet pochýb, ľúbite, horíte plameňom v tom márnom súboji s túžbou, už zranenou, nevinným pôvabom nežnej Aríky. Odchádzam, té ramen. A keď otec žije, musím ho nájsť, ak je kdekoľvek na svete. Pred svojím odchodom nejdete s Fédrou sa rozlúčiť. Ba, povinnosť káže. Bohovia, sedieť tak pod lesom na tráve, sledovať pohľadom v prachovej kúrňave voz, ktorý uháňa v dráhe k jasným métam. Čo, pani? Ach, šalie. Kde mi myseľ lieta? Kadiaľ mi blúdi duch túžbami vznietený? Či mi ho odňali bohovia zmetený nad zmetkom, ktorý mi zrumenelo čelo? Oj, None, srdce sa vo mne hanbou chvelo pre tebou. Zrak sa mi naplňa slzami. Ach, pani, radšej sa zapierte v mlčaní. Čie čary chcú pretnúť v poli vašu cestu?
Tiene sa po trikrát jahli nebom k mestu, čo vám sen nezotrel únavu na viečkach. Denný jazd po trikrát rozptýlil nočný prach, odkedy chradnete smedná bez potravy. Aký cieľ, príšerný zámer, pohrdavý, núti vás bezprávne siahnuť si na život? Zhrození bohovia, stres túto pradivo úkladov proti dňom, ktoré darovali. Čo váš muž? Jemu ste predsa prisáhli. Čo deti? Zradené, nešťastné obete. Vy, matka, sama ich do jarma vediete. Pamätajte ten deň. Deň ich ťažkej straty. Synovi cudzinky znovu nádej vráti. Tak Amazonkin syn zaujme grécky trón. Tak Hipolit. Nie. Bohovia, Astaon? Preklieta. Vysloviť predo mnou to meno. Ach, odpuste, pani. Nevzblkajte hnevom. Hoci, nech vzblkne aj nad menom prekliatým. Len žite. Nestrpte, aby ten skýtkin syn zajal vám deti pod nenávistnú vládu. Nech povinnosť a cit poskytnú vám radu, aby sa krv Bohom nestala potanou. Neotáľajte však. Veď každou hodinou chradnete so svojou prchajúcou silou. Oživte plamienok, ak ho nezhasilo to márne trápenie, ktoré vás travuje. Bojím sa, Oinone. Pozde ma varuješ. Ste celkom zmenená. Kde hľadať príčinu? Viem predsa, aká ste vzdialená zločinu, vám neľbie na rukách cudzia krv som istá. Nebu vďaka nie. Moja dlaň je čistá. Kiež by sa tak aj moje srdce zaskvelo. Jazda júbite. Šialeň. Vášnil. Keď spoznáš údel môj hriech, ktorý ma drví, zmetená ešte viac zradnou rečou krivou. Teda láska je tým strašným pradivom. Koho tak ľúbite? To meno, ktoré naposledy srdco mi zimnične zachvelo. Vysloviť. Koho? Patričný cit. Odňatý otcovi obdarúva syna. Hipolit. Ty vravíš. Tvoja spoluvina. Ach, nepriateľský kraj, cesta nežičlivá. Kam si nás priviedla vediac, čo nám skrýva tento breh, ktorý nás tak milo privítal? Príčina mojej múky je hlbšie ukrytá. Môj zväzok s Tézeom veštil tiché šťastie. Chvíľu sa zdalo, že časom ešte vzrastí. V tom sa však v Atenách objavil Hipolit. Pod jeho pohľadom zmetený divný cit sa vo mne rozplynul. Duša znevládnila. Bledla som, horela. Mrazom som sa chvela. Zrak sa mi zahmlieval a jazyk onemel. Takto som spoznala tie hrozné plamene, v ktorých sa spaluje obeť Afrodity. Chcela som uniknúť, zadusiť tie city. Darmo som pálila mirhu na oltári. Duch môj sa upínal tajne k drahej tvári. Hipolit bol môj boh. Mojim bohom zostal. Môj zrak ho nachádzal v očiach jeho otca. Napokon aj môj vzdor slúžil protiláske. Našla som silu a v nepriateľskej maske neprajnej macochy neúprosná a zlá rozsudok vyhnanstva som nad ním vyniesla. Trápila som. A som ho zbožňovala. Môj nátlak, večný krik, zloba neustála, predsa ho vytrhli z otcovho objatia. Voľne som vydýchla. Ja predtým zajatá, tlmila som svoj žiaľ ženskou oddanosťou. V stíšených svojich dňoch naplnených cnosťou bdela som pod plodmi biedného spojenia. Daromné úniky, ukrutná šťastená. Sám Tézeus ma vzal sem do Trojzenu. A ranu na srdci dosiaľ nezhojenú už pohľad na neho poznove otvoril. To nebol iba žiar, v ktorom sa
Rozhoríš, čo sama bohyňa svoju korisť zviera. Zmocňoval sama des, opúšťala viera. Hroziaca prečinu odmietla som žiť. Smrťou som mienila svoju česť zachrániť a zbaviť jasný deň z černetého ohňa. No márny vzdor mi už všetky sily odňa. Vyznala som sa. Už to neľutujem. Pomoc však nenúkaj. Mňa už nezratuješ. Maj ohľad na moju už blížiacú sa smrť. A viac ma zbytočnou výčitkou nezarmúť, kým sa jej ostatky ohňa nerozplynú. O, pani! Stala by som sa za novinu, ktorú vám nešťastná prichádza zvestovať. Váš manžel Tézeus, jak vravia poslovia, nežije. Neprajná smrť ho uchvátila. Tú smutnú novinu vedia v týchto chvíľach už všetci okrem vás. Čo vravíš, panope? Hipolit, ktorý šiel otcovi po stope, sám si bol vypočul zvesť o smrti kráľa. Odplavcov, ktorých loď práve priplávala. A preto kráľovna, ktorá je unikle sa nadarmo vzývala ukrutné nebesa, aby sa Tézeus vrátil. Ó, hnev Boho! V Aténach nastal už rozkol nad úlohou obsadiť prázdny trón. Jedni sú za princa vášho syna, pani, na miesto cudzinca, ktorému tí druhí šliapuc po zákone dali hlas. Navyše povstali v tom zhone stúpenci Palanta, ktorí chcú vydobiť trón pre Aríkiu. Keďže aj Hipolit sa chystá do Aten práve kvôli tomu, hrozí, že v burkách sa ľahko zmocní trónu a strhne so sebou všetok nestály ľud. Panope, kráľovná si musí oddychnúť. Ocitli ste sa už v inom postavení. Kráľ je mŕtvý, pani, a trón je uprážnený. Musíte zaujať korunu pre syna. Aj ako matka ste povinná bdieť nad potomkami vášho muža kráľa. Čia ruka by im však slzy vysúšala, keby vás nebolo. Čo prinesie váš skon? Ak váš syn stratí vás, stane sa otrokom. Smrť kráľa preťala ťažobu vašich pút, ktoré vám bránili slobodne vydýchnuť a lásku zmenili na údesný zločin. Môžete sa pokojne pozrieť do milovaných očí teraz už bez obáv, bez viny, v bezpečí. Len vtedy, keď sa Hipolit sám presvedčí o vašej nepriazni, bude vodcom vzbúry. Skúste ho odmekčiť. Nebude sa búriť, keď svoj diel dostane. Nech je ním trojzen. Nech však vie, že váš syn odíde do Atén, aby sa zákonne ujal svojej vlády brániaci Aténov postavené hrady. Máte však obaja spoločnú sokyňu. Spojte sa. A nech bohovia vám pokynú, akými zbraňami premôcť Aríkiu. Dobre. Tak žijme. Ja znova zdvíham šiju. Ak možno poznove priviesť ma k životu. Ak láska k synovi má takú hodnotu, že vo mne vzkriesí ten zvyšok dávnej sily a zhasí plamene, čo ma spustošili. Tézea niet. Teraz vy, pani, uzriete hrnúť sa srdcia k vám k túženej odvete. Uchopte osud svoj v umocnených dlaniach. A celé Grécko hneď bude sa vám kláňať. Je koniec nepriazni. Putám a bolesti. Nie je to Isméne, iba klam povesti. Nie, pani, bohovia už sú uzmierení. A kráľ sa odobral do podsvetných siení. Že vraj pri únose ďalšej svojej krásky vody sa zavreli nad tým zradcom lásky. Atény plačú a Trojzen si pýta za svojho vládcu a kráľa Hipolita.
Neviete uveriť iba vy jediná. Fédra sa chvie vo svojom paláci o syna a žiada zmetená priateľov o radu. Ľudskejší bude, si myslíš? Menej chladu prejaví voči mne, než jeho otec kráľ. A z mojich reťazí, že by kus ťarchy sňal. Poznáš ho. Na aké ničomnej úfnosti zakladáš dôveru, že vo mne bude ctiť pohlavie stíhané jeho pohrdaním. Vieš preca, že sa nás stále iba stráni. Videla som ho však pri vás, moja milá. A povesť o jeho pýche spôsobila, že vo mne zavládla tým väčšia zvedavosť. Jeho vzhľad vyvracal povesť, no zrádzal dosť o jeho rozpakoch, keď ste k nemu vzhliadli. Do očí nevoľky túžby sa mu vkradli. A v snahe vyhnúť sa, do vašich sa vám vpil. Slovo zaľúbenec hrdoby vyvrátil, ale má jeho vzhľad, hoci aj nie reči. Ach, drahá Ismene, moje srdce svedčí. Mám spoznať lásku a jej sladké bolesti. Ja, dcera vzbúrenca, ktorej sa osud mstí. Priznám ti, ľúbim tie záblesky hrdosti, ktoré mu nezhasli pod ľúbostným jarmom. Darmo sa Fédra aj bude chváliť. Darmo dobila vzdychanie stéze a za to ja som o to pyšnejšia. Nevstúpim do boja, aby som ovládla srdce prelietavé. Z diaľky sa vyhýbam takej ľahkej sláve. Neprosím vavriny tam, kde sú rozdané. Z nepodajného však učiniť podané. Vniesť city do srdca, ktoré nevie cítiť. Pripútať zajaca, ktorý sa púd štíti. K ľúbeznému jarmu, ktoré však odmieta. To je to, čo chcem ja. Výzva i odveta. Lebo viac síl stojí pre moc Hipolita, než zdolať Herakla. Menej slávy skýtal sám, často zmáhaný tým, čo ho krotili. Beda však Ismene, ak sú to omily. Povinnosť mi bráni nechať vás v bezpráví. Otec je mŕtvý a tým moje obavy o jeho návrat sa potvrdili smútkom. Iba smrť obmedziať skvelosť jeho skutkov mohla ho toľký čas zatajiť vesmíru. Herakl, nástupca, priateľ a verný druh, nežije. Bohovia učinili zadosť vražednej Moire. Iba jedna radosť mierni môj zármutok za mŕtvým hrdinom. Môžem z vás konečne sňať ono bremeno, ktorým vás ťažilo prísne poručníctvo. Ste paňou nad svojím osudom i srdcom. Zruším tie zákony, ktoré som nechválil. Tu, v tejto krajine, ktorú mi nechali jak podiel z kráľovstva v svojom trojzene, ktorý som podedil v Píteovom vene a ktorý bez zábran uznal ma za kráľa, budete slobodná. Voľnejšia ako ja. Trón ispor v Aténach stále neusína. Menujú vás i mňa i Fédrino syna. Mňa, pane? Sám sebe nehodlám lichotiť. Viem, spupný zákon ma v Aténach zatratil. Grécko mi vyčíta cudzí pôvod matky. Nech mi je sokom brat! Súboj by bol krátky, svoj nárok na žezlo by som si obhájil, poraziac neprávosť skutkami odvahy. Vážnejšia zábrana smelosť moju hatí. Vám patrí žezlo. A vám chcem teda vrátiť
trón predkov, ktorý vám popráve náležal poslávnom synovi zeme, no ktorý kráľ Aegeus neprávom prisúdil Tézeovi. Atény s nadšením vzdali hold hrdinovi, veď ako vládce ich chránil a zveladil. Ston vašich bratov čas stlmil a zahladil. Teraz však Atény unavené vzburov, týrané svármi, zvú vás do svojich múrov. Dosť vašej krvi presiaklo už do ich brást, aby v jej výparoch mohli aj plody vzrásť. Mňa si ctí Trojzen ako svojho pána. Fédrin syn by sa mal stiahnuť do ústrania kréckého vidieku. Atika patrí vám. Je vaším majetkom. Tam teraz odchádzam zozbierať pre vás tie rozdelené hlasy. To, čo tu čujem, ma stiesňuje a plaší. Žasnem a bojím sa, že je to iba sen. Či možno uveriť v pravdivosť takých zmien? Právom sa nesie chýro vašej slávnej cti. Pravda však vysoko prevýši povesti. V môj prospech zrádzate seba. Čo vás núti? Nestačí, že váš duch zášťou nedotknutý necíti voči mne nenávisť? Voči vám? Pani, je možné, že smelo si počínam. Ja, ktorý som hrdo vzdoroval ľúbosti, smejúc sa z pút, ktoré niesli jej otroci, ktorý som ľutoval slabých stroskotancov, vzdialený výchrici. Stal som sa jej hnancom. Temer 6 mesiacov nosím už v srdci šíp, ktorý ma zraňuje, ničí a pustoší. Sám sebe vzdorujem. Proti vám sa bránim. Hľadám vás, kde vás niet. Kde ste, sa vás stránim. Kam kráčam, všade ma sleduje aj váš zjav. Do lesov, na morské brehy, do hustých tráv. Slnečné svetlo dňa, temné tiene noci vnucujú váš obraz zraku, ktorý bočí. Verím, že vás moje vyznanie neskrotné hlboko neraní a že sa nedotkne rumencom vašich líc, že sa nezapíria nad svojim dielom a nebudú ma týrať za slová, ktoré by nebyť vás, Hipolit. Nikomu. Nikdy viac nevedel vysloviť. Náhlím sa k vám, pane. Kráľovná vás hľadá. Mňa? Mám vás v jej mene o rozhovor žiadať. Chce s vami hovoriť pred vašim odchodom, neuviedla mi však nejakých dôvodov. Čo ešte odo mňa Fédra očakáva? Jej žiadosť musí byť veľmi naliehavá. Nemôžete odmietnúť. A hoci doposiaľ cítila nenávisť, teraz ju trápi žiaľ. Nech sa aj súcit váš pred zármutkom klania. Rozísť sa s vami a nemať ani zdania, či krásu, ktorú tak úprimne vyznávam, nechtiac som neranil. Podľahnúť obavám, že srdce, ktoré vám zanechávam v dlaniach... Choďte, princ.
Bohovia nech vás zatiaľ chránia v plnení šľachetných cieľov a zámerov. Nech teda Atény poctia ma dôverou. S radosťou príjmam všetky vaše dary. Ak by sa ale aj zámerne vydaril. Vedzte, tá ríša už teraz tak rozsiahla. Neprečne trón, ktorý som u vás dosiahla. Priateľa, nech je všetko pripravené k rýchlemu odchodu. Nech sa na znamenie ozbroja stráže. Bež a vydaj príkazy. Potom sa vráť tento rozhovor prekaziť. Fedra ma čaká. Choď. Ach, tu je. A zasa srdce mi búši. Raz horím a raz ma striasa. A znova zabúdam, čo mu chcem povedať. Myslíte na syna? Ste predsa jeho mať. Že už ste na odchode. Nechcem sa však s vami rozísť v nepohode. Lež zveriť sa vám chcem s úzkosťou o syna. Otca už stratila a blíži sa hodina, v ktorej sa stane aj svedkom mojej smrti. Zostane celkom sám. Najviac ma však rmúti obava, že by ho znepriateľený dav napadol, zmietol a pozbavil jeho práv. Kto iný okrem vás by ho mohol chrániť? Stojím však pred vami s duchom utýraným. A hoci rovnaký spája nás oboch žiaľ, neviem, či smútok môj sa s vašim žialom zlial natoľko, aby v ňom zmizla moja vina. Mám strach, že nenávisť matky stihne syna. Takýto nízky cit nepoznám, kráľovná. Bol by však na mieste, keby sa týkal mňa. Veď viete, koľkokrát som vám ublížila. No v krvi, ktorá mi kolovala v žilách, ste čítať nemohli. V predstavách nejasných práhla som po vašom hneve a nepriazni. Postaviť medzi nás moria horské brala. Len nevidieť vás tam, kde som prebývala. Ba nariadila som, že meno Hipolit nik nesmel predo mnou beztrestne vysloviť. Ak sa však urážky zvážia utrpením, nebolo odo mňa nešťastnejšej ženy, bojujúc proti vám zjavne i z úkrytu. Nikdy som nebola hodnejšou súcitu. Nikdy menej hodnou vašej nenávisti. Každá matka, pani, zakiaľ nezaistí práva vlastným deťom, bude tak ako vy vidieť nepriateľa v nevlastnom synovi. A v druhom manželstve je len prirodzená takáto žiarlivosť. Každá iná žena by jazda viac než vy v takomto utkaní konala proti mne slovom i skutkami. Ach, pane, kiež ma nebo vynechá z tohoto zákona.
Nech ma natrvalo metu a zhrýzajú inakšie starosti. Páni, je predčasné natoľko žalostiť. Možno, že Téza, ktorý sa tak stratil odmenou za váš žiaľ, nebo prinavráti. Čo ak zvesť klame? Veď sámocný Poseidon je jeho ochrancom. Mohol by práve on ohluchnúť k modlitbám za Tézeho návrat. Nik, pane, neuzrel rieku mŕtvych dvakrát. A keďže Tézeus poznal jej tmavý breh, žiadny boh, žiadna moc tu nemá na výber. A Cheron nevydá to, čo ukoristil. Ale tu predo mnou, ako by ten istý údajne mŕtvý muž na novo ožíval. Žije. Veď jeho dých sa vo vás ozýva. Vidím ho, stojím s ním. Blaží ma i bolí. A vravím z cesty a proti svojej vôli prezrádzávam, pane, svoj nepríčetný cit. Vidím len lásku. A tú, pane, musím ctiť. Vďaka jej zázračnej stálosti a sile ožíva v synovi, čo vám bolo milé, v nebohom otcovi. Veď vy ho ľúbite. Áno, ja ľúbim. No tajne a v úkryte. Tézia, ktorý však nie je prelietavý, ktorý sa nekochá v lesku svojej slávy, v náručiach milostníc, kdekade po svete, nie toho, ktorého uzrelo po svete, kde azda zneúctil lôžko Hádesovo. Ten, ktorého milujem, má vzhľad našich bohov. Je mladý, plachý a pôvabný ako vy. Mari, si mýlite s otcom jeho syna. Prečo hneď súdite, pane, že som vina? Či azda málo dbám o slávu, o povesť. Prepáčte. Zdá sa, že nechal som sa zviesť nevinným zápalom vášho rozprávania. Hanbím sa pred vami, preto sa vám klaniam a odchádzam. Krutý! Dobre si pochopil. Môžeš sa naďalej spoliehať na omyl po všetkom, čo som tu práve povedala. Tak teda dozvieš sa, čím som tajne žila. Tak spoznaj Fedru v jej vášnivých plameňoch. Áno, ja ľúbim. Na ľúbosťou skalenou, nečistým svedomím. Nazdáš sa, že chválim vzrušenia, ktoré mi srdce utírali. Myslíš, že vo vlastných očiach som zbelela, že vo mne živila ochota zbabela jed, ktorý spustošil silu mojej vôle. Jelánačka bezmocná božskej ľubovôle, pohrdám sebou viac, než by si vládal ty. Čím sa však pred týmto požiarom zaštítiť, keď sami bohovia vzňali mi ho v hrudi? Ich zvolám za svedkov, keď ma budú súdiť. Ty si však pripomeň nedávnu minulosť. Azda som sa ti a málo vyhýbala. Chcela som k tebe byť tvrdšou ako skala. Nestačí, že som ťa strestala vyhnanstvom. Chcela som sa ti zdať odpornou, neľudskou. Cez tvoju nenávisť seba oslobodiť. No všetka námaha niesla tieto plody. Ty si viac pohrdal, ja som viac ľúbila. Beda, viem. Mala som pri tebou zutekať. Zmlknúť, ba onemieť, nevydať viac lásku. Tak sa msti, strestaj ma za nečistú lásku, syn hodný hrdinu, ktorým bol splodený. Zbav vesmír netvora, ktorý ho zatemnil. Či tvoja nenávisť nechce mi udeliť takýto sladký trest? Bodni už! Nemáš si. Bojíš sa poškvrniť. Daj meč, sama ten... Čo robíte? Idú sem. Chcete byť na posmech zástupom? Chodte už! Už idete pred istou potupou.
Ujdime, Téramen. Môj úžas nemá slovo. Už aj sám pred sebou do hrozy sa rútim. Fedrat! Nie. Bohov, akiež by v zabudnutí zapadlo raz toto príšerné tajomstvo. Loď na vás čaká už v prístave za mestom. Atény sa však tiež ma nevyslovili. Hlasy sú sčítané a už v tejto chvíli Fédrin syn zvíťazil a Fédra teraz s ním. Fédra! Je tak, pani, kráľom je Fédrin syn. Posol mu tlmočí práve vôľu Atén. Nech príjme žezlo a vládne v tomto štáte. Bohovia, ktorý ju poznáte viac než dosť, má toto azda byť odmenou za hecnosť. Aj to sa pobráva, že Tézeus zdravý a plný života v Epire sa zjavil. Tam som ho hľadal však a dobre teda viem. Nesmieme zanedbať žiadny chýr, Téramen. Aj tento skúmajme až k samotným žriedlam. Ak sa však ukáže, že nás stopa zviedla, odíďme a nech sa čokoľvek malo stať. Nech vládne žezlom ten, komu ho zveril štát. Ako ma počúval. A z tvárou kamenou mrazivo unikal mojim vrúcnym slova. Nebesá. Ako si prijal, čím skôr sa schovať. A moju potupu násobil jeho stud. Ach, prečo si mi len nedala zahynúť? Nebude azda viac hodné vášho stavu. Nájsť pokoj v moci a obnoviť si slávu. V dôstojných starostiach, ktoré vás nútia vstať, ujať sa vlády a so synom riadiť štát? Ja, ktorá sputná na vokovách osudu strácam dých, mám vládnuť. Uniknúť mu treba. Ak jeho opustím, stratím samu seba. A čo ak zjemne? A stratí svoj pyšný vzdor, ktorý mu zazlievaš, je odchováncom hôr. V divokých zvyklostiach zatvrdol a zdrsnel. Možno, že láska v jeho srdci skrsne. Čo ak sa s jej podobou stretol prvý raz? A iba úžas mu na chvíľu odňal hlas. Viete, že barbárka pod srdcom ho hriala. Hoci aj barbárka. Predsa milovala. On sám však osudne pohrda ženami. Tak mi ho nejaká sokyňa nezmámi. Neskoro, ojno, nedávaš múdre rady. Márne sa pokúšaš rozum z vášňu vzladiť. Slúž mojej láske. A pomôž nájsť slabinu v tom hrdom srdci, čo vzdoruje plameňu. Vládca má väčšiu moc ako jeho vazal. Hipolit chce mať trón. Skryť to nedokázal. Choď teda, ojnone, poň ho v mojom mene. Zbudi ho cti žiadosť, nech sa nad ním klenie kráľovská koruna žiarivá ako deň. Nech si dá na čelo posvetný diadém. Mňa nech len výsadou pripnúť mu ho pocti. Rada mu prepustím trón a všetky pocty. Všetko ti schvaľujem, spolieham na teba, pamätaj. Teraz už otáľať netreba. Ľútostná, ty krutá Afrodita. Som ti dosť nešťastná, si konečne síta. Chceš, varí, naďalej stupňovať svoj hnev a ukrutnosť. Veď na dne hámby už váľa sa moja cnosť. Ešte ti nie som dosť nízko pokorená. Každý tvoj zásah ma zrazil na kolená. Myšlienku na lásku musíte zadusiť, pani. Ste povinná oživiť iný cit. Údajne mŕtvý kráľ sa vraj v plnom zdraví objavil v prístave národov zdraví. Sotva som odišla za svojou úlohou, oblohou otriaslo na tisíc pozdravov. To stačí, ojnone. Tak Téze už je. Hriešnú vášeň už pred ním neukryjem. Vy chcete? Ty si ma nútila znovu žiť. Môj vzdor si zlomila stálym naliehaním. Chcela som zahynúť znosná bez pohany, aby ma oplakal každý, kto mal ma rád. Ty si ma naviedla žiť podľa tvojich rád a umriem hanebne navždy zneúctená. Umriete! Nebesá! Nie som na kolenách. Čo som to činila? Je láska zločinom.
Môj muž sa objaví predo mnou so synom, ktorý bol predmetom cudzoloznej vášne. Myslí, že zatají, čo som vyznávala. Nechá, nech zrádzajú jeho otca kráľa. Trápim sa už iba obavou o deti. Kiež Bohu uzmieri čistá krv obetí, aby sa česť rodu, jeho dávna sláva, nezvrhli v dedičstve, ktoré zanechávam. Prečo sa chcete však stoj, čo stoj obviniť? Zničíte čest celej kráľovskej rodiny. Ako a čím si vás potom budem chrániť? Nech radšej hodujú na mne čierne vrany, než dožiť takých dní. Však prosím, zverte mi. Zdá sa vám doposiaľ natoľko nádherným. Ohavným netvorom sa mi zrazu javí. Na čomu teda dožičiť toľkej slávy? Prvá ho obvinte. Či máte z neho strach? Nech sa on pred vami zachvieje v obavách. Veď máte dôkazy. Meč, ktorý ste vzali z jeho rúk, keď ste sa smrťou zastrájali. A iné. Terajší zmetok a dávny žiaľ, ktorý sám Tézeus poznal, no nechápal. Baj to vyhnanstvo, čo ste presadili. Očierniť nevinnosť. Na to nemám síly. Veď moja oddanosť to od vás nežiada. Ja, hoci aj nerada, no ak sa jedná o záchranu vašej cti, každú cnosť obviním kvôli vám z neresti. Povedz je pokladom príliš drahocenným a žiadna obeť jej stratu nedocení. Ak treba preliať krv, hoci aj nevinnú, preliať ju v mene cti, lebo sa pominúť. Bojím sa. Viac mi už naozaj netreba. Rob, čo chceš. Vo všetkom spolieham na teba. Šťastie nás splnilo moje vrúcne prianie, pane, a do vášho náručia... Nie, pane. Zadržte načenie. Tie nežné prijavy zneúctia manžela, ktorého preslávil čistý štít hrdinu. Už si nezaslúžim nazvať sa manželko, milovať a túžiť. Žiarlivá šťastena, zakiaľ ste boli preč. Znesvetila vám štít. Váš kozub i váš meč. To bolo skutočne čudné privítanie. Však, syn môj. Prepáčte, mne tu nepristane vykladať podivné tajomstvá Fédrine. Chcem vás však o čom poprosiť o iné. Chcem sa jej strániť, až dokiaľ neodídem s otcovským súhlasom na veky z týchto miest. Ty ma chceš opustiť? Chrániť chcem vašu česť. Vy sám ste ráčili zveriť Trojzenu pod moju ochranu Fédru, svoju ženu. Taktiež Arikiu, nad ktorou mal som dieť. Splnil som úlohu. Mám teraz lenivieť. Predvádzať obratnosť v nehodných súbojoch. Chcem svojou kopiou zasiahnuť do bojov. Čo je to? Budím strach?
A nik ma nevíta. Bohovia, takto mám z desných snov precitať? Najlepší priateľ môj, Péry, to zma žiadalo pomoc v únose. Strhla sa tam zbadá boje, keď unášal manželku Tyrana. Tá bitka bola však už vopred prehraná. Osud nás zaslepil a koniec bol strašný. Nemal som pomáhať nerozumnej vášni. Pol roka strážený v ríši tmy a chladu. Konečne bohovia poskytli mi radu, ako mám strážiacu beštiu odlúdiť. Zbavil som prírodu tej besnej obľudy a slúži za pokrm svojim príživníkom. Čo všetko som pre svoj návrat nepodnikol. A keď sa priblížim s nehou a nadšením k tej, ktorú nazývam najdrahšou na zemi, vítam aj na stôl. Všetci ste zakliatí? Každý len uteká pred mojim objatím. Sám cítim iba des, ktorý vo vás šírim. Spoznajme odrazu vinu a vinníka. Nech Fédra vysvetlí, čo mi tu uniká. Fédra. Kam cielili jej reči? A zda chce sama proti sebe svedčiť. Ja predtým úprimný a v takom zmetku dnes zlocítim na blízku. Zmocnie sa ma des. No predčím. Nevinnosť nemá nepriateľov. Otca však zaiste srdce zabolilo. Keby sa láska v ňom však aj pritlmila. Viem, že ju nezvráti žiadna ľudská sila. Čože? Môj vlastný syn ma takto zneúctil. Ten opovážlivec. Takto si otca ctí? Pane, meč, ktorým ja sám som ho ozbrojil, aby ho preslávil v statočnom súboji, mal byť len nástrojom jeho smilnej vášne. Sú putá krvi tak chabé, také vlažné, že mohli synovské city až takto zbiesť? A Fédra chce ešte odkladať jeho trest. Chce svojim mlčaním šetriť previnilca? Skôr šetrí vás, pane. Brčali jej líca, sotva ho nanovo zazrela. Preto tu zostala vledá a nesmelá. Ten zlosin sa strojil, keď už umierala jej slabosť zneužiť. Ale ona stála vo svojej láske k vám. Tvrdo ho odmietla. Vtedy sa vražednou rukou už odhodlal bodnúť. No ja som ju pre vás zachovala. Pre vašu lásku som bdela, buď jej chvála. Ten podliak. Tak preto pri stretnutí zbledol. Pre tie objatia presítené jedom zmrazil syn prejavy otcovskej vrúcnosti. Preto môj vrelý cit tak chladne uhostil. Veď si len spomente, pani, na Fédrin žiaľ a na jej žaloby. Môžete si byť istý, ten hriech bol príčinou všetkej nenávisti. A tu na novo vzplanul ten hriešný cít. Teraz mi dovolte, pane, vás opustiť. To, čo som vedela, som vám povedala. Kráľovná sa ale zdá sa celkom vzdala. Nechcem ju ponechať v smrteľnej úzkosti. Pohľad na neho by oprostil tú hrdú vznešenosť všetkých podozrení. Takto má vyzerať vášňou nakazený, s posvetným znamením cudnosti na tvári.
Mal by každý, kto vnútro si znešvári, niesť pečať svojho zla iným pre výstrahu? Aký mrak zahalil? Pre mňa takú drahú tvár vašho oče. A kto váš zrak zakalil? Chcete to synovské vernosti zatajiť? Podliak. Máš odvahu tak nevinne hľadieť a zastať predo mnou po tom strašnom páde. Po tom, čo zákerne s rozvášnenou krvou do lôžka otcovho násilím si vtrhol, ešte sa odvážiš vkročiť mi do cesty. Hľaď! Všetko svedčí tu o tvojej neresti. Choď, zradca. Nevzdoruj mojej nenávisti. Nepokúšaj môj hnev, zakiaľ nepoistíš svoj život predo mnou čím väčším odstupom. Bude mi naveky dosť veľkou potupou, že som ja sám splodil zločinného syna. Tvoja smrť, práve tak ako tvoja vina, zostane poškvrnou na mojej povesti. Ja ale nechcem ňou špiniť svoj čistý štít. Prosonko, aby ťa nikdy neuzrelo na týchto miestach a odvráť svoje čelo. Dusím sa. Strácam reč. Všemocný bohovia. Ty zradca! Myslel si, že Fédra pochová vzbavilo mlčaní tvoj surový prečin? Nemal si púšťať meč. Proči tebe svedčí v jej rukách. Hľad dôkaz, ktorý ťa odsúdi. Ale skôr si mal na spôsob obľudy razom ju pozbaviť života aj slova. Mňa poburuje tá čierna obžaloba. Mal by som nechať, nech pravda ma obháji. Pane, však nechcem to tajomstvo odhaliť pre úctu k vám, ktorá zamkla moje pery. Nezväčšujte svoj žiaľ ostrým nedôvery. Ak ale vlastním len jednu z cností, pane, blisnúť sa nejakou mi tak nepristane, ako tou jedinou, ktorej vraj u mňa niet. Tou som sa preslávil už od chlapčenských liet po celom Grécku. A nemám sa k nej priznať. Veď je až výrečná zdržanlivosť prísna, ktorú som často hnal do samej krajnosti. A zrazu kto si chce povesť mi zneúctiť necudným plameňom? Ja mám srdce čisté. Áno. Tá pícha ťa žaluje. Ak iste nevie, že odkrýva to tvoje cnostné dno, ktorým chceš zahľadiť priepasnú bezmocnosť. A tvoj chlap? Až tak ťa Fédra vzrušovala, že každá iná sa ľahostajnou stala, srdcu tak zabrániac čisto sa zapáliť. Nie! Moje srdce už pozná ten čistý cit. Horí tak nevinne ako žiadne iné. Pri vašich nohách sa priznám k svojej vine. Milujem. Ľúbim. Však musím vás pohoršiť. Aríkia je tou, bez ktorej neviem žiť. Dcéra nepriateľa vám premohla syna. A ja ju zbožňujem. V tom je moja vina. Priečím sa zákonom a zasluhujem trest. Miluješ? Nebesa. Ale nie. Je to lesť. Predstieraš vinu a utajuješ inú. Oče môj, pomaly už aj pol rok minul, čo sa jej vyhýbam, hoci ju mám tak rád. Len strach mi zabránil skôr vám to povedať. Nič. Ani toto váš omyl nevyvráti. Nuž akou prísahou mám vám vieru vrátiť? Zem, nebo, príroda môžu ma bleskom skláť. Zločinec bude vždy falošne prisáhať. Kedy? A kam teda mám odísť zo zeme? Hoci aj na kraj sveta ťa poženiem, aj tak budeš pre mňa ešte príliš blízko. Ozaj sa nenájde iné východisko, než zmiznúť v potupe s pečaťou zločinca.
priatelia začnú sa odo mňa odvracať, keď ma vy, oče, sám za hnevom vykážete. Hľadaj si priateľov, ktorým nie je sveté právo a česť, ktorí tlieskajú neresti, ktorí budú verní tvojej zvrátenosti. Zbavili ich zradcov a smilníkov nečestných. Stále len zvrátenosť počuť v slovách zlostných. Už mlčím. No Fédra, viete to dobre sám. Je z krvi, ktorú viac ťahalo v nerestiam, ako tú, ktorá nás obol dala svetu. Bežníš aj predo mnou! Dosť. Už ani vetu. Praca mi z očú, ty zradca. Viac nečakaj! A nechca už nikdy neuzrieť tento kraj! Mal som ťa rád. Keby nie tá hrozná vina. Bohovia, mohol som splodiť tohto syna. Či kedy niekto tak ublížil otcovi. Tézeus, dovolte takto vás osloviť. Mám strach. Váš strašný hlas dolahol až ku mne. Bojím sa, že váš hnev mohol nerozumne zasiahnuť vašu krv unáhleným činom. Prosím, zľutujte sa nad nehodným synom. Nie. Krvou synovou sa nechcem poškvrniť. Mocnejšia ruka však jeho hriech odčiní. Pomstí vás po sebe. Je mi zaviazaný. Čože? Sám Poseidon? Veď vážne ho prevýšil. Vary sa bojíte, či ma Boh vyslyší. Spojte s mojím svoj hnev. Máte na to právo. Líčte jeho zločin tak prísne a tmavo, ako si zaslúži. Rozpálte aj môj hnev tak, že ním ľútosť a súcit viac nepohne. Aj ja vás nahnevám, keď vás oboznámim s tým, ako špinil vás a hanil, že vaše ústa sú len samý klam a lži, že nikmu v srdci tak hlboko neleží ako Arítia. Kto? Vravel, že ona. Ja ale neverím. Idem Poseidona žiadať, nech splní sľub a pomstí vašu česť. Naliehať budem. Nech hneď vykoná ten trest. Tak iba ku mne bol taký nevraživý. Láskou Garíky i svoje srdce živý. Iba mňa odvrhol. Ľúbiacu oddanú. A ja sa starať mám o jeho obranu. Oj, None, čo som sa práve dozvedel. Ach, ja sa obávam, či ste boli bdelá, keď ste mi ušli s tým šialeným zámerom. Či ste sa nehnali s prílišnou dôverou do sieti osudu. Počuješ? On ľúbi. Ale kto? Ten, kto ma zahnal do záhuby. Ten tiger, ktorého som sa trochu bála, ten je už skrotený. Uznal svojho kráľa Arítiu. Ach, ju. Ona mu panuje. Ach, bolesť, ako ma príšerne spaluješ.
Ty si to vedel. Musela si mlčať, že sa stretávajú, zhovárajú lúči. A zda sa skrývali v lesnatých úbočiach. Nie, stretávali sa tu každému na očiach. Nebo schvalovalo nevinnosť ich vzdychov. Jazdní ich naplňal nádherou a ticho. Zatiaľ, čo ja, ktorú odvrhla príroda, prosila som, nech mi nebesia privodia láskavú smrť, v ktorej dám už svetu s Bohom. V temnotách iba smrť bola mojim Bohom. Živiaca zúfalstvom, zaliatá slzami, musela som svoj žial ukrývať pred vami. Vychutnávala som, čo ma zabolelo, skrývajúc smutnú slasť pod pokojným čelom. A tak som túžila voľne sa vyplakať. Ich láska je márna. Čo sa už môže stať? Viackrát sa nestretnú. Budú sa však ľúbiť. Keď si len pomyslím na ich vrúcne sľuby, začínam šalieť. Ach, smrtiaca predstava. Žiarlivosť vzrastá a srdce už ustáva. Ako mi unikli. Nestrpí mi šťastie. Veď ich odlúčením a ich láska vzrastie. Pomôž mi, Oinone, treba ju zahubiť. V kráľovi vzbudiť dnev, aby ju zapudil. Bohovia, káma to unáša tento cit? Fedra a žiarlivá. Muža chcem uprosiť, aby dal odstrániť Aríkiu z cesty. Veď Tezeus žije a ja naraz cesty razom vydychujem. Krvi smilstvo i lož. Vražedné ruky mám ochotné zdvihnúť nôž, aby ma pomstili na nevinnej krvi. Prečo ma úbohu nebo nerozrví? Zažente tú hrvož, zbytočná je, pani. Pozrite sa inak na to, čo vás raní. Ľúbite. Človek sám údel svoj nezvráti. To kúzla osudu držia vás v zajati. Je to azda zázrak v tomto našom svete. Láska nielen na vás rozhodila siete. Slabosť ľudská je nám už vrodená. Samotná príroda nám dala do vena niesť jarmo, v ktorom sa toľko žalujete. A sami bohovia, hoci ako viete svojou zlou povesťou, budia strach zločinom. Tiež sem tam podľahnú vášnivým plameňom. Nešťastná, stále mi poskytuješ rady. Má ma tvoj podlý jed a zda čím skôr zabiť? Počuješ? Ty si ma vohnala do skazy. V osudný deň si mi nemala prekaziť úmysel zahynúť. Ty si bola pritom. Ty si mi dohodla schôdzku s Hipolitom a ja som zabudla na svoju povinnosť. Čo si tým dosiahla? A komu pre radosť očiernil jeho cnosť tvoj bezbožný jazyk? Čo ak ho pre teba strašná pomsta zrazí, ak splní Poseidon to, čo bol prislúbil? Ty budeš príčinou princovej záhuby! Zmizni, ty prekliata. Nechcem tvoje rady. Nech ti ich patrične nebo vynahradí. Ojízdní líškavci, ste najhorším darom, aký pomsta bohov poskytuje kráľom. Preň som žila. A všetko je popreté. Toto je odplata. Chcete azda mlčať v takom nebezpečí? Otec vás miluje. Nik ho nepresvedčí, ak sám tajíte, čo treba odtajiť. Môj žiaľ vás nepohne. Nemáte azda cit. Kráľ pravde uverí. Tu mu mám povedať. Mám pred ním odhaliť kráľovnin hrozný pád.
Nestrácajme nádej, že prísni bohovia v spravodlivom hneve moju česť obnovia. A Fédra skôr neskôr odpiká si vinu, hanbu a potupu, ktoré z toho plynú. A je vám jedno, že diaľky navždy skryjú pred vami nešťastnú, smutnú Arikiu? Choďte, ale najprv si obhájte svoju česť. Prinúte oca, nech odvolá hrozný trest, je ešte čas. Prečo? Z akej ľubovôle chcete žalobkyne nechať voľné pole? Vás žiadam o trochu tichého ohľadu. Ostatné pokojne prenechám osudu. Zbavte sa otroctva, ktoré vás tu haní. A so mnou ujdete. Odvážte sa, pani. Treba sa rozhodnúť, kým je chvíľa vhodná. Vy ale váhate. A ste nerozhodná. Vás mrazí. A ja som pochodeň planúc. Máte strach spojiť sa s osudom vyhnanca? Ach, ako rada by som sa na ňom podielala. A za akým nadšením by som sa mu vzdala. Môžem však osud váš spoločne s vami niesť, bez toho, aby som stratila svoju česť. Aká slasť s vami žiť, každým zabudnutá, keby ma navždy spojili sladké putá. Viem, nie je nečestné zbaviť sa otroctva. To nie je ako ujsť od matky, od otca. Toho, kto unikol z okov násilníka, nestíha hanba a česť mu neuniká. Vy ma však ľúbite. A v mene mojej cti. Nie, nie, mne záleží na vašej povesti. Pani, ja vedie ma zámer ušľachtili. Ujdite tým, ktorí stav váš pokorili. Chránená láskou a odvahou manžela. Sme voľní v nešťastí. Nebo nám zažela šťastie bez slávy, keď si dáme slovo. Svadba vždy nebýva v žiari ohňostrojov. Za trojzenom, no hneď vedľa mestských brán, uprostred robov sa nachádza svätý chrám. Tam, ak mi veríte, pôjdeme v skrytosti zložiť si slávnostný sľub večnej ľubosti. O, princ, ujdite. Hľa, prichádza sem kráľ. Ja ešte zostanem, aby nič nezbadal. Verného sprievodcu mi však zanechajte, aby som vedela, kde vás potom nájde. Ismene! Choď a maj útek na pamäti. Zmetená ste, pani. A na vašej vplete sa farby striedajú. Čo tu chceli boliť? Keďže sa musel tak nešťastne podvoliť, prišiel sa rozlúčiť so mnou navždy, pane. To vy ste skrotili srdce nespútané? Pre vaše oči sa zarodil prvý ston? Nechcem zapierať nič. A pravdou je, že on nezdedil nič z vašej smutnej nenávisti. Jeho vzťah ku mne je nevinný a čistý. Iste vám dokonca aj na lásku prisahal. A vy sa varia aj hodláte spoliehať na jeho srdce, tak nestále a vinné. On, pane, nestáli. Prisahal aj inej. A zda sa s ňou chcete rozdeliť na poli? Tak lietať by ste mu nemali dovoliť. Ako môžete zniesť, aby podľa reči hanobili život, ktorý celý svedčí o hrdej cnosti?
Tak málo ho poznáte? Či máte už oči natoľko ustaté? Darmo sa snažíte kryť jeho úklady. Láska je slepá. A dobre vám neradí. Ja ale verím len svedkom bezúhonným. Videl som úprimné slzy, počul stony. Chráňte sa, pane. Viem, že váš meč pohubil bez počtu zlosinov. A mnohé obľudy najhoršiu ste ale nezničili, pane. Viacej vám povedať mám však zakázané od vášho syna. A zdieľam s ním úctu k vám. Raním ho, ak sa však inakšie zachovám. Radšej napodobním jeho zdržanlivosť, pomlčiac o tom, kto zničil jeho život. Možno ma chcú iba uviezť do rozpakov spoločnou pretvárkou, aby som sa zľakol a potom poľavil vo svojej prísnosti. Predsa však akýsi hlas vo mne žalostí a na dne srdca mi kvíli tajný súcit. Vypočuť Oinone. Ešte raz to skúsiť. Nech rozsah zločinu do hĺbky obsiahnem. Stráže! Nech Oinone sama hneď príde sem. Neviem, čo kráľovna zamýšľala, pani. Zúfa si a mám strach, že sa niečo stane. V smrteľných úzkostiach odmieta celý svet. A bledosť smrti oblieva už jej pleť. Pojnu nevienala. A tá s hrôzou z hora zo skal sa vrhla do zbúreného mora. Čo pravíš? Kráľovnu jesko nerozrušil. Predsa však nepokoj narastá v jej duši. Len občas, aby žial zmiernila pred nami, vezme si deti a smáča ich slzami. Zápäti zabudnúc na materské city. Z hrôzových odsočí za hlavu sa schytí. Jej kroky bezcielne nosia ju ako v snách a zrak jej blúdi tak, že nás už nepozná. Ráčte sa pozrieť a pomôžte kráľovnej. Oinone, mŕtva? A Fedra snáď kvôli nej? Priveďte syna, kým neprekročí brány, že ho chcem vidieť. Nech sa príde brániť. O, zadrž, Poseidón. Nesplň svoj zúbný sľub. Nikdy ma nevyslíš. Len si na nezou. Uveril som svedkom hodným nedôvery. Privčas som na teba krutú pomstu zveril. O, akým zdrojom múk by sa mi stal tvoj dar. Či ty? Teda men. Prečo máš takú tvár? Čo si to vychoval, povedz z Hipolita? Kde je? A prečo tie slzy? Ja sa pýtam, odpovedz, kde je môj syn?
pozdné starosti. Zbytočná neha len smútiť a žalostiť. Hipolit nežije. Môj syn. Pomsta bohov. Videl som zahynúť v mukách práve toho, ktorý najlepší bol z ľudí a pritom nevinný. Akože zahynul. On, syn môj jediný, aký blesk predčasne zavinil jeho skon. Sotva sme sa, pane, ocitli za mestom. Vysadol na svoj voz. Mlčal, obklopený smutnými strážami. V tomto zoskupení vydal sa na cestu do Mykén a my s ním. Aj úzdu povolil, kým tak chmúrne snil, a kone zvyknuté hnať sa divým cvalom kráčali pomaly so sklonenou hlavou, vliekli sa v súlade s jeho myšlienkami. V tej chvíli strašný reo zhrmel nad vlnami, rozrušiac snivé a pokojné povetrie. V tom, ako odpoveď na tento strašný reo, aj zemské lono sa ohlásilo stonom. V žilách nám zmrzla krv a vnímavým koňom hryva sa zježila. Pokojná hladina odrazu vskypí a s brením sa vypína na vodách obrovská klokotavá hora z penísa. Vyvrhne obludného tvora, valí sa k pobrežiu a v penách ho vrhá k nám. Besňací netvor sa zmieta a zaháňa hroznými rohami na hranatej hlave. Telo zas ako had, šupinaté, tmavé. Na poli zlostný drak, na poli besný bík. A každý uteká, každý sa hľadí skryť. Nikde má odvahu zastaviť zbraňou tú besňacú ohavu. Každý sa hľadí skryť do blízkeho chrámu, iba váš Hipolit. Vidiac dračiu plamu sám. Ako dôstojný syn otca hrdinu schytil svoj oštep. A cieľom sa neminul. Na boku netvora zýva hrozná diera. Ako sa zvíjalo a zúrilo to zviera. V tom zvalí sa. Vychrlí krv a dym a rovno pod nohy tátošom zdiveným, kde sa ich zmocnuje, neposlúchnu viacej pánove, povelí uzdu ani liace. Váš syn sa vysilil v tom márnom úsilí. Dlaní zubadlá krvou sa zrosili. Márne však. O Bohu. Áno. Vravia aj, že v tom strašnom zhone akýsi boh bodcom klal nešťastné kone do bokov. Ženu sa šialene po skalách. V tomto ukrutne zapraská v nápravách. Udatný Hipolit vidí trosky lietať a sám sa doliací zapletený zmieta. Videl som, pane, videl vášho syna, ako sa zaháňa. Daromne sa spína. Vláčený vraníkmi, ktoré sám krmieval, chce na ne zavolať, spomaliť besný cval, ale aj jeho hlas, čo ich iba desil. Telo má plné rám, jeho hlas sa miesi s našimi výkrikmi po celej planine. Až kone napokon úplne schvátené zastali pri hroboch predkov vášho rodu. Bez dychu bežím tam na posvetnú pôdu. A stráže za mnou, tu nemožno zablúdiť, stopy tej šľachetnej krvi sú ako niť, skaly malinčie sú ňou postriekané a tak nás priviedla. Oslovím ho, pane, otvorí oči, zľahka mi stisne dlaň, zašepká,
nebesám splatím krutú daň nevinným životom. Až ma tiene skryjú, vezmi si na starosť dnešnú Aríkiu, priateľ môj. Až sa otec raz spamätá, ľutujúc, že ma dal na pospas klebetá, až pravda vyvráti jeho obvinenia, povedz mu pre večný pokoj môjho tieňa, nech sa k nej láskavo. V tej chvíli dodýchal. Len zbité telo mi v náručí zanechal na dôkaz triumfu rozhnevaných bohov. Tak ležal bolavý, že by skalou pohola vlastný otec syna v ňom nespoznal. Syn môj. Potecha, ktorú som zmenil v žiaľu. Bohovia, pridobre ste mi poslúžili. Do smrti v zúfalstve srdca budem kvíliť. V tom sa Aríkia opodiaľ objaví, aby sa, ako sa dohodli, objali v posvetnej prísahe tam, nad hrobami predkom. Samotné nebesá mali byť ich svedkom. Zlorečiac dňu, niesol som vám tú novinu a zdelil posledné želanie hrdinu. Vidím však, blíži sa jeho nepriateľka. Tak, pani, tešte sa. Ste mocná a veľká. Vaša cnosť, jeho hriech smrťou sú popreté. Tešte sa z vinnej či nevinnej obete. Jeho smrť uživí môj smútok i môj žalm. Hanebné dôkazy už od vás nežiadam. Nie, Tezeus, tak nie. Čas sa mi už kráti. Chcem vášmu synovi česť i povesť vrátiť. Mlčať viac nemôže. Ako? Vy nešťastná, veď predsa pre vás ho krutý Boh strestať mal, lebo som veril vám. Myslíte, že stačí ospravedlniť sa? Klesla by som v plači. Čas je však vzácny, treba ma vypočuť. Ja som to bol, kto odhodil všetok stúd. Ja som spočinula krvismilným okom, na jeho cnosti tá mi bola sokom. Osud mi vložil ten zhubný cit do hrude. Oinon rozhodla o jeho osude. Odhaliac vedomie s pravdou zatratenou, zostúpim pomalšie cestou k mŕtvým tieňom. Jed, ktorý priniesla Médea do Aten, rúdi mi v žilách a vniká už do tepie. Derie sa k srdcu a čudne ma v ňom chladí. Už spad cez mlistý závoj na vás hladí. A už smrť z očí mi odníma denný jas, vracia hodň, ktorý zbavil všetkých krás.
kráľa. Spomienka na jej ťažkú vinu ani jej smrťou žiaľ nemôže zahynúť. Synom, mi vzdajme pôct, koľko si zaslúžil. A nech sa jeho tieň v podsvetí nesúži. Príjmem rod, ktorý som stíhal nedôverou. A synova milá bude mojou dcérou.